Prišli sme na návštevu do nášho partnerského mesta Lučenec. Nazrieme do kontajnerov, ako sa tu triedi. Hneď na kontajneri vidíme krásnu nálepku, ktorá jasne vysvetľuje, čo patrí a čo nepatrí donútra. Pozrieme sa, či obyvatelia dávajú pozor, či správne triedia. Takže je to taký mix, sú tam aj obaly, ktoré tam vyslovene patria. Je tam nejaká konštrukcia z vysavača snáď, alebo čo to je, tá tam určite nepatrí. Aj keď je plastová, no a samozrejme ten veľký vankúš, ktorý tam svietí, ten nepatrí do triedeného zberu. Pani z domu na nás kričala, že máme poriadne zatvoriť kontajnery, inak tu majú krysy potkany, takže zatvárame. Samozrejme aj papier treba vždy zatvoriť, aby nám nepršalo. Znova štítok, ktorý napovedá, čo dnu patrí a čo nie. Otvoríme, vidíme, že krásne vytriedené, nepostlačené, aj tu je nejaký plast. To im hodíme vedľa. Nepostlačané, okrem toho tu je nejaká asi, ja neviem, doska zo skrine, alebo čo? Vyber to postlača. Dobre. Toto zobereme, postlačame. Sú tu aj takéto menšie veci, nepostlačané. Znova sáčok, pekne to dotriedime. Tam patrí, toto si postlačame. Je to pár sekundová záležitosť a významne ovplyvní priestor v danom kontajneri, bude lepšie využitý. Kontajner teda zatvárame, pozrieme sa do skla. Nálepka krásna, vnútri samé sklo, výborne. Je tam niečo v sáčku, ale tak odpustíme im to, vo všeobecnosti sklo je pekne vytriedené. Pozrieme sa aj do zmesového kontajnera a tu vidíme, že je tu veľký potenciál dotriedenia. Samozrejme už je tak nehodnotený tento odpad, že už by sme to nedotrieďovali teraz, ale primárne by bol predtým, ako ho vložili obyvateľia do zmesového kontajnera. Oni sa rozhodnú radšej pre jednu z týchto troch variant. Majú tu krásne nachystané, prístupné aj s vysvetlivkami pri jednotlivých kontajneroch, kde sa stala chyba, takže Lučenec. Vo všeobecnosti fajn, ale je tu ešte potenciál na zlepšenie. Ďakujeme, že triedite. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite.